Čaute, už asi 2 roky sľubujem, že spravím bike check môjho aktuálneho bajku, ale nejak som sa k tomu stále nemohol dostať, tak asi teraz je tá správna chvíľa a môžeme si spraviť bike check môjho aktuálneho bajku. Môžeme to spraviť s takým štýlom, že čiže začneme pri prednej oske, pôjdeme kokpit, dole, zase ku sedlu a zase skončíme pri zadnej oske. Každý asi vidí, že toto je bike od CTM-ka, je to model 2015, rám sa volá Scroll, je to enduro, v podstate 160 mm zdvih vpredu vzadu a je to ten najzákladnejší model, ktorý Scroll ponúkal v tej dobe, čiže neboli tam nejaké fancy veci, však uvidíme, čo tam máme. Začneme pri kolesách, takže kolesá sú není pôvodné, tieto sú už vymenené. Sú to kolesá od Superstaru na nábojoch Fuel a rafiky sú XX27, už z toho čísla je jasné, že vnútorná šírka tých rafíkov je 27 mm. Samozrejme prerobené na tubeless, no, to ste mohli vidieť, síce tu video som robil na iných kolesách, na tých pôvodných od VTB, ktoré tam boli, ale princíp je ten istý. Pneumatiky sú taktiež vymenené, bicykel prišiel so základnými VTB Vigilante, ktoré boli veľmi tvrdé, nepoddajné, málo gripu. Teraz sú tu Maxisy, vpredu je High Roller 2, šírka 2,4, zmes 3C, Maxtera a oba majú konštrukciu EXO, čiže sú to tie mäkšie konštrukcie, nie sú to tie tvrdé double down. Vzadu máme Minion SS, je to taký semi-slick, kde v strede máme úplne malý dezen, aby to išlo rýchlo. Po stranách však sú tam tie výstupky, čiže keď sa ten bike nakloní, tak gripuje tam až. Poďme ďalej, vidlica je tam pôvodná, je to Avron. To ste určite zaznamenali, že v tejto vidlici som vymenil mazanie vazelínov za olejové mazanie. Zatiaľ žiadny problém s tým, všetko funguje ako má. Samozrejme olej treba meniť pravidelne, skontrolovať, očistiť spodné nohy, čiže taký bežný maintenance každej vidlice. Taktiež som zmenil progresivitu trošku. V tejto vidlici je použitý elastomer, čiže nie sú tam nejaké nacvakávacie tokeny alebo niečo podobné. Skrátka je tam elastomer, ktorý treba zrezať podľa potreby. Ja som zrezal asi 2/3, už si presne nepamätám, ale asi ho vyhodím celý a tá vidla je stále progresívna až, čiže vyhodím ho úplne a uvidím, čo to spraví. Inak vidlica je super. Dá sa nastaviť pomalá, rýchla kompresia, rebound, všetky tieto veci. Chodí krásne, v podstate do kopca tam nie je žiadny problém, že by sa nejak zanáral alebo niečo podobné. Zase z kopca krásne drží oporu, je maslová. Keď príde samozrejme veľký hit, tak to krásne stlmí, nie je tam s tým žiadny problém. Za tú cenu myslím, že nie je čo riešiť a veľa ľudí si ju chváli a samozrejme zase nájdeme niekoho, komu sa nepáči, zástancovia RockShoxu budú tvrdiť, že je zlá, ale ja si myslím, že na Malé Karpaty, Trail Bielý kríž a takéto podobné veci úplne stačí. Chodím s ňou aj do Kalnice, však to ste tiež videli párkrát video a takisto žiadny problém. Ešte keď sme dolu, tak môžem spomenúť, že brzdy sú sériové, sú to Shimano Deore. Vymenil som jedine platničky za tie plutvičkové. Problém tam bol taký, že pri tých sériových kotúčoch, pri prudkom brzdení a nejakom sústavnejšom brzdení sa tie kotúče vlnili a potom štrngali o platničky, keďže Deorečka nemajú ešte tú funkciu, že odťahujú tie platničky viac, napríklad SLX už to má, tak v tomto prípade som to vyriešil takto. Čo sa týka kotúčov, tie som vymenil už 2-krát, nie preto, že by som ich spotreboval, ale v prvom prípade to bolo kvôli tomu vlneniu, tam som vymenil za XT,
však na pôvodných Deore nábojoch boli centroloky, na nových Superstar nábojoch už boli 6-dierové systémy, takže zase som menil kotúče, sú to XT, Icetech a zatiaľ žiadny problém, všetko funguje ako má, žiadne vlnenie, žiadne prehrievanie, všetko funguje tak ako má. Z kokpitu je všetko tak ako bolo zo série, čiže máme tu AK, predstavec, 800 mm bubár, rajdy, páčky brzdové sú Deorečka klasické. Vymenené je radenie za XT-čkové, tam pri tom jemnom kreší z Vitadropu som pohýbal všetky páčky, takže to už sa nedalo zachrániť, takže to som vymenil. Takisto gripy, toto už sú druhé, tie pôvodné od VTBčka boli hrozné, to bolo jak šmírgel na ruky. Potom som mal ESI, tie boli super, avšak ESI, keď chcete niečo, napríklad teraz tu vidíte, že tu mám od AVS chrániče rúk, ktoré som používal na CTM Enduro Race teraz. Samozrejme, keď máme ESI, tak niečo takéto nainštalovať, musíme dať dole tie silikóny a zase ich dať späť. Čiže išiel som do jednoduchšieho riešenia, kedy tie gripy držia na dvoch imbusáčikoch, krásne sa vysunú, zasunú a není problém. Toto sú od Superstaru gripy, volajú sa Grinder, vyzerajú hrozne. Každý hneď sa zhrozí, že či to neboli, alebo či mi to nepredere ruky až po lakte. Nie, sú veľmi mekučké, príjemné na dotyk, perfektný grip, môžem len odporučiť a za tú cenu není o čom rozmýšľať. Myslím, že do nejakých 15 eur stoja. Linky vám potom môžem dať všetky do description. Keď už som načal tie chrániče, tieto sú od AVS Racing, mohli ste ich vidieť v Enduro World Series, pár ľudí ich tam vozí. Vyzerá to čudne na prvý pohľad, ale v tomto prípade tá praktická stránka ďaleko prevyšuje tú estetickú stránku. A teraz sa mi to potvrdilo na tom CTM Enduro Race, kedy vlastne veľa tam bolo takých konárov, kríkov, ktoré vlastne krásne tie chrániče odrážajú vám od rúk a nemôže sa stať, že sa vám nejaký konár zabodne do ruky alebo nejaký trň alebo niečo podobné. Môžeme ísť ďalej. Používam v poslednej dobe fľašu od Fabriku, ktorá je na takomto krásnom, nazvime to, košíku. Sú to v podstate len dva šroby plastové, ktoré držia celú tú fľašu na týchto závlačkách. Ku fľaši vám prídu dve takéto sady, čiže na dva bajky môžete presúvať tú fľašu. Ten dôvod, prečo používam, je, že keď nevieziem fľašu, tak v tom prípade to nevyzerá, že tam mám košík a vyzerá to pekne. Čo sa týka klúk, tie sú sériové, nemám nejakú potrebu to meniť za nejaké ľahšie alebo čo. Tieto zatiaľ fungujú v poriadku, sú to Deorečka a myslím, že ma aj prežijú, takže zatiaľ neuvažujem nad tým, že by som ich menil. Čo som vymenil sú pedále, to ste si určite všimli, že používam flaty asi posledný mesiac, dva. Zatiaľ sa mi to zdá lepšie, čo sa týka aj techniky, aj štýlu jazdy. Je to o moc lepšie a neťahám bicykel za SPDčka, ale musím to robiť inak, aby vlastne ten bicykel mi niekde neuletel. Sú to zase od Superstaru, volajú sa Nano a zase cena úplne úžasná, prídu vám tam dve sady pínov, kratšie, dlhšie, vnútri sú ložiska, jednoduchý servis, náhrané diely lacné, není o čom, skrátka farieb miliarda na výber. Zase môžem vám dať link dole do description a presvedčte sa sami. Tlmič je RockShox Monarch R, RT, aby som bol presný. Žiadna fancy šmency vec, štandardný tlmič, ktorý tam bol od výroby, funguje úplne skvele. Celý ten virtuálny systém funguje v podstate v poriadku, takže tam není čo rozmýšľať, nejak to vylepšovať. Na tlmiči sú dve polohy, otvorená a trail, čiže nedá sa úplne uzamknúť, že by bol tvrdý, ale zatiaľ som to nepotreboval ani pri nejakom stúpaní, že by sa bicykel nejak pohúpoval alebo niečo také, takže v poriadku. Samozrejme dá sa nastaviť rebound a to je asi tak všetko, čo tento tlmič ponúka. Keď už sme dole, pôvodne tento bicykel bol s dvojprevodníkom, neviem, nejak sme sa nezhodli, stále padala reťaz a
nebolo to dobré, tak prestúpil som na jednoprevodník a odvtedy vlastne žiadny problém. Spojení vlastne so zadnou spojkou na prehadzovačke je úplne skvelé. Zase prevodník od Superstaru, čiže hej, trošku ich mám rád. 30 zubový, super. Zatiaľ je na ňom najazdené asi 600-700 km, úplne bez problémov. Blátniček vzadu, ktorý chráni tlmič, vlastne piesnicu tlmiča, ten už ste videli asi veľakrát. Je to taký custom vyrobený z neoprénu štýlom pokus omyl, čiže vyrobil som papierový template, ktorý som tu vyskúšal, ako bude fungovať a potom som to vlastne vystriel z neoprénu, trošku šitička, trošku gombičko, trošku strihanička, dán. Keby niekto chcel, template mám, čiže môžem vám poslať a podľa toho jednoducho vystrihnete a taký istý chránič si môžete spraviť sami. Môžeme prejsť dozadu, náboje, rafiky sme spomínali, takisto zadnú pneumatiku. Kazeta je od Sunrace 1042, v pohode. Není tam, čo by som aj vyčítal. Neviem, asi není ten typ, čo nejak cíti, že je tam iný range tých prevodov, alebo je to inak odstupňované. Neviem, akože ide to, radí to dobre, reťaz neskáče. Samozrejme, keď je na najväčšom a točíme dozadu, tak nám reťaz spadne o 2, o 3, ale tak to je bežné, to je pri všetkých. Čo sa týka prehadzovačky, tá je takisto pôvodná, Deore so spojkou, zatiaľ radí, takže žiadna potreba meniť. Môžeme prejsť ku sedlovke a sedlu. S bicyklom prišla sedlovka KS E10 s tým vonkajším radením, keďže vnútorné radenie sa pri týchto nižších verziách neponúkalo. Ponúkala 100 mm, to je strašne málo, akože ja som dosť vysoký, ja keď vysuniem to sedlo, pozrite kde je, a keď sedlovka ponúka toľko to zdvihu, tak sedlo vám ostane tu, to je k ničomu, čiže za každým som musel pred trailom zastaviť, dať to dole celé. Samozrejme takisto ten kábel tu plápola, keďže sa spúšťala spod sedla, čiže ten kábel, ako sa sedlovka zasunula, ostal visieť tu. Ak pracovala zadná stavba, tak kábel tam lietal halabala. Toto je sedlovka TS 160, určite niektorí ste spoznali podľa zámku. Je to od Tomáša Mintala, je to v podstate taká malosériovka a je to sedlovka mechanická, čiže nie je tam žiadne tlmenie, žiadny vzduchová patrona olejová. Je to jednoducho všetko vyfrezované a je tam pružina. Páčka tiež je od Tomáša, trošku kopíruje KS Saltpol, ale inak funguje normálne, skvelo. Sedlovka sa veľmi ľahko zasúva, má prednastavené polohy, v ktorých zastavuje, ale o sedlovke moc nejdem hovoriť, ešte ju mám krátko, čiže po tom separátnom videu by som popísal túto sedlovku. Zatiaľ spokojnosť. Funguje dobre, servis mega easy, 3 šrobiky, je rozobratá, vyčistená, zase sa len prestriekne Brunoxom a pecka. Ten moment, kedy vystrelí, každého tak trochu odradí a myslí si, že je to nadcrasher, ale nie. Tá síla tej sedlovky nie je taká, vidíte, že teraz zastavila ani nie vo tej najvrchnejšej polohe, čiže tá sila nie je taká, aby vám nejak ublížila, tá pružina zase nie je nejaká extra silná. Ale čo sa týka samotnej sedlovky, tu vie krásne vystreliť a páči sa mi tiež ten zvuk. Nemám rád, keď som si není istý na traili, či je vonku, není vonku, a to bol hlavne problém tej KS, ktorá išla takto a tam potom človek nevedel, mám ju vysunutú, nemám, musel som skúsiť, to sú sekundy, ktoré ja si nemôžem dovoliť stratiť, pretože ja už aj tak som pomaly. Čo sa týka sedla, to je štandardné od CTM-ka, je to branded, ale je to VTB, ale Volt, a sú tam znaky CTM, čiže dali si to vyrobiť vo VTBčku. Ak by ste mali akékoľvek otázky, čo sa týka tohto bajku, alebo som na niečo zabudol, čo vás zaujíma, kľudne mi nechajte koment dolu pod videom, budem sa vám snažiť odpovedať a takisto sa budem snažiť dať všetky linky dolu do description vecí, ktoré som spomenul.
Dúfam, že teda video bolo pre vás zaujímavé. Samozrejme, like je vždy poteší, ďalej sa subscribujte a vidíme sa pri ďalšom bajku. Čaute.